Na zamedzenie šírenia koronavírusu prebehlo na Slovensku ďalšie kolo celoplošného screeningového testovania, ktoré sa uplynulý víkend uskutočnilo aj v Holíči. Opäť boli k dispozícii 4 odberné miesta, tentokrát však s jednou zmenou. Na miesto amfiteátra bolo vytvorené odberné miesto vo firme Iceman. Mesto zriadilo 2 odberné miesta aj v Kopčanoch a po jednom v Radimove a Uníne. Zároveň sa v Holíči mohli otestovať aj obyvatelia Trnavca a Kátova. Ľudia od rána prichádzali v menších počtoch na antigenové odbery, aby znovu absolvovali už tradičný výter nosohltava. Popri tom museli byť dodržané ďalšie hygienické opatrenia, mať na sebe ochranné rúško, použiť dostupnú dezinfekciu a držať medzi sebou v radoch odstupy. Ste si zvykli na ten výter? No, ja bych aj nemusel, ale idú. No. Sú zviedaví, či sú, alebo nejsú. Test pozitívny. Bolí ma z toho nás dosť, ale nie je problém. No, je to trošku také nepríjemné, ale dá sa to vydržať. Mne to nevadí, ako mne to osobne nevadí. No, nevadí mi to. Je to také, iba trochu to poštekli, ale nič iné. Bolo a dosť, ale dalo sa to prežiť. Nepríjemné to je. Šteklilo to. No vydržať sa to dalo, keď som tu, ne? Na Slovensku stále platí núdzový stav a počty pozitívnych prípadov sa držia na vysokých číslach. Testovanie bolo preto rozhodnutím vládnych predstaviteľov dostať druhú vlnu pandémie pod kontrolu. Znova otvoriť školy, obchody či umožniť organizáciu kultúrno-spoločenských a iných podujatí. Testovať sa prišlo oproti prvým dvom kolám menej ľudí aj z dôvodu vyššieho počtu tých, ktorí prekonali ochorenie a nemuseli absolvovať odber. Ostatní potrebovali potvrdenie s negatívnym výsledkom na cestu do práce, na poštu či napríklad aj do prírody. Opýtali sme sa preto, ako vnímajú Holíčania toto testovanie. Myslím si, že to je dobrá vec, aj keď má na to veľa ľudí úplne iný názor a vôbec to nevadí, človeku to neuškodí, takže prečo nie? Ja si myslím, že je to správne. Musíme vedieť, či sme zdraví a keď nie sme zdraví, tak zostaneme doma. Skôr sa tá choroba porazí. No a presto, že sme dôchodci, tak sme sa rozhodli ísť, pretože myslíme si, že to je správne a že takto to má byť. A nech sú tak zodpovední všetci tí ľudia na Slovensku. Ja bych byl za, aby to prinútili, nie že dobrovoľne, aby to bolo proste, že musí každý spraviť ten test. No, tak by sme možno tomu vedeli aj predísť. Je to hlavne kvôli tomu, aby sa to skončilo a tým, že ľudia vlastne, keby to rešpektovali, tak bude všetko lepšie. Je to aj dobré pro nieco. Aspoň nebudeme jeden druhého nakazovať. Podľa mňa to nemá význam. A mali sa zamerať na očkovanie, to je jednoznačné. Toto ukáže len obrázok, ako kde je, koľko ľudí chorých. A inak to neurobí vôbec nič. Testovanie v Holíči sa zúčastnilo 4273 ľudí, z toho pozitívne identifikovaných bolo 26. Naša vďaka znovu patrí všetkým zdravotníkom, administrátorom, dobrovoľným hasičom a príslušníkom armády, ktorí pri testovaní pomáhali.